Prepač. Mrzí ma to, fakt ma to mrzí. Dobrý deň. Vysvetlite jej, že ma skoro zabila. A že sa s ňou nechcem baviť. Ja som to tak nemyslela, mama. Ja nič, čo som povedala v zlosti, nebolo naozaj. Že vodu kážem a víno pijem? Že mám ústa plné lásky k blížnym a pritom nenávidím svoju vlastnú nevestu? Mama, prosím. Nie som tvoja mama. Už si to zapamätaj. Zavesila si sa na našu rodinu. Kradneš mi syna. Trháš decko od matky a od Boha. Sama vlastne mať nemôže, viete? Tak mi berie to moje. Dobre, ak sa chcete porozprávať, dá sa to aj v kľude. Ja som sa ti prišla ospravedlniť, tak mi prepáč. Ospravedlnenie sa neprijíma. Daj sa pokrstiť. Pani, to, že vaša nevesta nie je veriaca, neznamená, že je zlý človek. Ak by bola dobrý človek, tak by splnila to jediné, čo po nej zúfala svokra chce. Oh, ty nie si zúfala, ty si len... Nič, čo urobím pre teba, nie je dosť dobre. Nikdy, čo urobím, nič pre teba nie je dosť dobre. Stále trápiš mňa aj Tibora. V kuse nás trápiš a nebudeš dosť spokojná, kým nám nerozbiješ vzťah. Aha, diabol ju posadol. Panenka Mária. Môžem vás vyšetriť? Zavolám sanitárov, alebo to zvládnete sama? Áno, potrebujem. Krvavé slzy. No to perkie to sa, ktoré pienka tá volante sva fesula pekomosia, to sa žurtne